je tu a je velká. Vstúpila do myslí miliónov ľudí a ochromila celý svet. Kríza. Globálny obchod sa zastavil, priemysel upadá. Finančníci všetkých krajín sa spájajú, ale nemajú riešenie. Kríza je už takmer všade. Kto ju zastaví? Pani Zuzana Rapantová zo Zvončína so svojím nákupom. Sme vám za to vďační, pani Rapantová, bojovníčka proti kríze.